Zdravím tradery, tu je Tomáš. Ďakujem, že ste si zás našli čas na jedno z mnohých videí o tradingu a videí súvisiacich s tradingom, ktoré prezentujem na svojom kanáli. Väčšinou síce v angličtine, ale to nevadí. Anglicky už mnohí vieme. Takže v tomto videu budem hovoriť o pánovi Jižím Mazurovi, alebo Jirka Mazur si tiež hovorí. Môžete si ho vygoogliť, nájsť si nejaké informácie o ňom na internete, keď si napíšete jirkamazur.cz. To je jeho taký osobný blog. Keď si ho dáte do YouTube, tak vám vyjde veľmi veľa jeho videí. To isté v Google. Väčšinou sú to stránky, podstránky, ktoré patria jemu, ktoré on sám píše, čiže hovorí o sebe v tom najlepšom svetle samozrejme. Sú neobjektívne a nekritické a vlastne na YouTube do tohto momentu nebolo žiadne video, žiadna recenzia na Jižího Mazura. Tak som sa rozhodol, že jednu spravím. Budem sa snažiť byť čo najobjektívnejší. A s Jižím Mazurom sa nepoznám osobne, ale zoznámil som sa s jeho programom cez internet pred mnohými rokmi, keď som si do Google, do vyhľadáča napísal trading, obchodovanie na burze. Chcel som vidieť, čo mi vyjde v slovenčine a v češtine, čo sa ponúka na vlastne tomto trhu a v týchto jazykoch. Takže vyšli mi jeho veci, jeho stránky a Jirka Mazur už dávno povedal v jednom videu, ktoré som videl, že on na ničom nikdy v živote nezarobil tak mnoho, ako zarobil tradingu alebo vďaka tradingu. Tým ale nemyslel čisto iba trading a investovanie, ale myslel tým aj veľmi veľkú časť jeho biznisu a táto časť mu zarába viac ako jeho osobný trading, o tom som presvedčený, a to sú jeho webináre, knihy, workshopy, e-shopy, teda nie e-shopy, ale proste všelijaký materiál, ktorý on za tie mnohé roky vytvoril, všelijaké PDF-ka, všelijaké videá. A takisto ďalšie veci, o ktorých budem hovoriť neskôr, ktoré on predáva, alebo cez ktoré on zarába peniaze vďaka tradingu. On má za sebou taký relatívne veľký tím ľudí, alebo nie za sebou, ale má pod sebou skôr, ktorí pracujú pre ňoho v jeho firme, ktorá sa zaoberá vzdelávaním v oblasti tradingu. Čiže týmto všetkým ľuďom treba platiť platy, týmto 20 ľuďom povedzme. A to znamená, že firma má obrat, ktorý musí byť dostatočne veľký na to, aby pokrýval tieto náklady a dobre zarábal. Títo ľudia nie sú tradery, sú to administratívni ľudia, sú to marketingoví pracovníci a podobne, čiže hlavné gro je nie trading ako taký. Nie je to, že on by mal firmu, ktorá spravuje peniaze klientov a tradujú tam všetci. Ale on má firmu, ktorá predáva kurzy, webináre. Čiže začalo to tiež takto na jeho stránke vlastne, ktorá je taká ešte v štýle 90. rokov takmer, alebo začiatok tohto storočia. Stránka vás bombarduje, proste hneď akože svojim obsahom vás spamuje. Hneď vám tam hádže proste milión dokola inak napísaných, ale tých istých fráz, proste, že kúp si to, kúp teraz tu akcia, iba dnes, a odpočítavadlo vám začne bežať, že vlastne on sa snaží vás presvedčiť, aby ste si hneď tie peniaze zaplatili a kúpili si jeho kurz. Je tam kopa informácií, ako keby ešte také teda od iných ľudí, ktorí už absolvovali jeho kurzy, ktoré tam predáva, vyjadrenia, že áno, super. Takže vás to presvedčí a vy si potom kúpite napríklad jeho knihu, jeho dvojknihu, ktorú ja tu aj mám ešte. Vyzerá takto, Život na burze, nechcem mimo systém, vyzerá to super, toto všetci chceme, takto fungovať, z počítača zarábať niekde v Karibiku. A keď si to otočíte, tak z druhej strany máte toto. Hej, to je ešte lepšie, čiže expertný, tajný biznis. Tajný expertný biznis. Hej. Čiže takúto knižku napísal, to si kúpite. On vám to pošle za poštovné, to je ešte ako, aby som bol objektívny, budem sa snažiť byť veľmi objektívny v tomto videu. Za poštovné vám to pošle, mne to tiež prišlo do Švajčiarska a zaplatil som im len poštovné a dostal som knihu. Čiže dobrá investícia pre nich, potenciálny klient, stal som sa pre nich potenciálnym vlastne nákupcom jeho
kurzov, lebo prečítate si knihu a zistíte, hej, že teraz si musíte kúpiť kurz, aby ste sa naučili vlastne trading. Z tohto sa to nenaučíte. Tu nie sú žiadne stratégie vysvetlené, ani to o tom tu nehovorí, ako sa používa, ako funguje broker, ako funguje burza, žiadne základy, nič, vôbec nič. Čiže iba jeho príbehy z rozpadu Československa, keď on sa zoznámil s tradingom, alebo ako rozmýšľal, veľa hovorí o psychológii, takej svojej, jednoduchej motivácii. No jeho videá, ich je na internete, na YouTube veľmi veľa, preto som sa aj ja rozhodol urobiť toto video objektívne, lebo nie sú tam žiadne videá od tretích strán, ale iba od neho. Všetko, čo si vygooglite, vyyoutubujete pod menom Jirka Mazur alebo Jiří Mazur, tak je made in Jiří Mazur. Čiže ja som sa rozhodol urobiť jedno video, toto, práve kvôli tomu, že sa mi zdá, že ľudia, ktorí si kúpili jeho kursy, tak buď to ho nasledujú ako ovce svojho pastiera, pretože jeho cieľovka sú vlastne takí ľudia, ktorí nevedia anglicky, ktorí si tieto veci nevedia nájsť v internete, ľudia, ktorí to potrebujú v slovenčine alebo v češtine a v druhej polovici svojho života. Čiže až po starších ľudí, ktorí vlastne, on je tiež starší pán už teraz, takže oni mu tak dôverujú, on je taký tatínek a sledujú ho, podporujú ho, kupujú si kurzy a učia sa klávesu za klávesou, ako tradovať. OK. Čiže ja som urobil toto video a poviem vám môj názor. Čiže Jiří Mazur, ja tu mám nejaké poznámky, budem sa občas do toho pozerať, je podnikateľ v prvom rade. Hovorí si tak tiež, že je investor, neviem, do čo investuje, či tým myslí špekulácie na burze, neviem, či investuje dlhodobo, či ho môžeme nazvať investorom, alebo skôr traderom, keď robí svoje intraday alebo swingové obchody. A predáva ako podnikateľ a vzdelávacie videá, vzdelávacie materiály, knihy a podobne o tradingu. Na tom zarába. Má vytvorených plno rôznych programov, ktoré taký človek, ktorý o tom nemá žiadnu šajnu, ale chce sa naučiť a stať sa úspešným traderom a myslí si, že vďaka týmto kurzom sa toho dosiahne, tak taký človek si povie, že si to musím všetko kúpiť. Proste od jedničky až po Z-ko, hej, všetky tieto kurzy a vtedy ja mám Holy Grail alebo Svätý Grál budem mať a budem vedieť tradovať. Takže to tak funguje, ako taká kolekcia kurzov a tiež takých nejakých premium kurzov a podobne, kde stále platíte a doplácate a niekedy platíte aj permanentne, lebo on ešte ponúka aj takú službu, ktorá sa volá, ale k tomu sa dostanem, kde robia jeho ľudia analýzy trhu a povedia, že si myslia, že toto pôjde hore alebo dole a vy už si môžete podľa tieto signály, ktoré oni vydávajú, tak si môžete zatradovať a otvoriť obchod. Čiže Jiří Mazur veľmi šikovný v tomto svojom marketingu. Keby nebol, tak by asi nebol medzi top 5 firmami, ktoré predávajú tradingové kurzy, ktoré sa tomuto venujú v Českej republike. Má podcast, začal s tým tiež relatívne skoro. A on vlastne niekedy koncom 90. rokov alebo začiatkom tohto storočia absolvoval ešte vtedy v Československu alebo v Čechách už potom tradingový kurz. To si môžete nájsť, tieto fakty na internete. Si to môžete prečítať v diskusiách, možno nie na jeho stránke, ale na iných objektívnych. Vlastne spravil si kurz, naučil sa, pochopil, že na tom sa dá zarábať, že môže ľuďom začať predávať videá a kursy a hneď nejak po roku už sa stal akože odborníkom na túto problematiku. Čiže napísal túto knihu, ktorú som vám pred chvíľou ukázal, to je akože vstupenka, keď si ju nekúpite, tak neviem, či si vôbec môžete kúpiť nejaký kurz, oni od vás chcú, že ste si to kúpili, oni si vás odsledujú a hneď si kúpil knihu, tak môžete si potom kúpiť kurz aj. A teraz tam má sa to volá Klub inteligentných investorov, teda klub, hej, členstvo. Potom je tam kurz, ktorý sa volá Hrajme si na burze, ak si to dobre pamätám, lebo je to trošku také zmetočné až, ako má veľa toho, všetkých takých kurzov. Kurz HNB VIP Trader napríklad, to je jeden z jeho posledných
veci, ktoré predáva za tých 20 rokov, čo je na trhu, a 15 rokov sa venuje vzdelávaniu traderov. Čiže on robí veľa videí, ktoré šeruje vo svojej komunite, vo Facebookovej skupine, kam sa ale dostanete iba, ak si kúpite teda členstvo, kúpite kurz. Má tu ten program Hrajme si na burze, to som povedal, čiže sa tam môžete hrať s ním asi, nejaké hry. Má veľkú komunitu, ktorú vlastne sú to ľudia vo Facebooku, asi cez nejakých 2000, alebo koľko ich tam môže byť v tej skupine, ktorí vlastne väčšinou píšu o tom, že aké majú problémy s brokerom. A k tomu sa teraz chcem dostať. Existuje taký broker, taká firma, ktorá vôbec nie je regulovaná. Je to absolútne pochybný broker a volá sa Gold Starway. Cesta zlatej hviezdy. Tento názov je veľmi zvláštny na seriózneho brokera. Táto stránka goldstarway.com, to je vlastne to rozhranie, alebo ten broker, ktorého vám Jirka Mazur ponúka, aby ste si tam otvorili brokerský účet. On všetky svoje kurzy, kde učí tradovanie v platforme, tak ich učí výlučne v platforme tohto brokera. Vyzerá to veľmi očividne tak, že je to vlastne jeho projekt, jeho firma, ktorý má on asi väčšinový podiel. Firma tvrdí, že je registrovaná v USA, alebo tento broker, že je registrovaný v USA, ale nie je. To si môžete tiež nájsť v internete. Táto stránka tohto brokera je v češtine a v angličtine, čiže hneď je to jasné, že je to za tým Mazur, že predáva vlastne alebo lanári ľudí tradovať u seba, vo svojej brokerskej spoločnosti, hej, ktorá je neregulovaná, čiže on vám môže sľúbiť nejaký spread, ale tento spread sa vôbec nemusí dodržať, lebo to nie je regulované. Čo je ale zaujímavé, že táto spoločnosť alebo tento broker získal aj nejaké ocenenia. Napríklad bol ocenený na Forex Expo v Moskve. Blahoželám. Čiže spoločnosť nie je registrovaná v USA. Kedysi bola registrovaná v Belize, čo ešte donedávna bol offshore, ale už teraz sa podmienky zmenili vo svete a firma sa asi presunula niekam inám, ale nikto nevie kam. Ak sa Jirku Mazura opýtate takéto otázky, tak vás vyhodí asi zo skupiny, ak ste v nej na Facebooku, alebo vám jednoducho neodpovie, ak to dáte niekde verejne. Ja predpokladám, že aj toto video dostane veľa dislikeov od jeho pracovného tímu, ale taký je život, ako máme právo spraviť review na čokoľvek, čo sa predáva ľuďom, a hlavne keď sa nám niečo nezdá. Takže táto spoločnosť, tento Gold Starway, od vás vyžaduje minimálny depozit $1000, čo bežní brokery vyžadujú 50 alebo 100, možno 200 max. To si môžete pozrieť. Ináč, ak by ste chceli niekto, a ďakujem, že že vás stále počúvate, ak by ste si chceli otvoriť účet u seriózneho brokera, s ktorým môžete obchodovať v MetaTradery, tak v linku pod týmto videom v description, v popise je link na spoločnosť, ktorú používam ja už mnoho rokov a môžem vrelo odporúčiť. Môžete si tiež pozrieť video v češtine alebo v slovenčine, kde hovorím o tomto brokerovi. Ak si otvoríte u neho účet, tak dostanete 50% bezplatný bonus na váš depozit a minimálny vklad je tam $50. Broker sa volá PU Prime, ale aby ste získali ten depozit, tak si musíte otvoriť svoj live trading účet u PU Prime cez môj link, cez môj affiliate link. Ďakujem. Čiže na internete je veľa recenzií na Gold Starway a sú negatívne. Má to asi z 5 hviezdičiek asi jednu, lebo menej sa dať nedá. V tej Facebookovej skupine, ak sa do nej dostanete náhodou, tak ľudia pravidelne proste len píšu, že nejde mi Gold Starway, v tej skupine toho Jirky Mazura, tých traderov, hrajeme si na burze. Zas mi to neodpovedá mi podpora zákaznícka, spadlo to, zamrzlo to, zrušilo mi obchody. Oh my god.
No, ja keď som videl tú platformu a v tých jeho kurzoch, tak tam taký jeden jeho spolupracovník, tiež starší pán, tak veľmi pomaly rozpráva, že ako si otvoríme účet a ako si teraz nájdeme... O Bože, ja som nemohol to dlho pozerať. Tá platforma vyzerá, ako keby bola asi tak zo začiatku tohto storočia, by som povedal, nebudeme hovoriť, že koniec minulého storočia. Veľmi zastaralá, veľmi nekvalitná, veľmi nekvalitný zákaznícky servis. Dajú sa na tom robiť obchody, áno, dajú sa, ale dajú sa robiť aj inde a lepšie a tak, ako to robia moderní ľudia a moderní tradery. Takže toto bol náš Gold Star Way. Ako hovorím, je tu veľmi veľká šanca, že všetko, čo vám Jiří Mazur rozpráva o tradingu, je veľmi, veľmi skreslené v jeho prospech. A v prospech toho, aby on zarábal na vás. Aby ste si kúpili jeho kursy. Aby ste mu proste verili. Všetko ostatné on neodporúča. On to nebude hovoriť iba o svojom a o svojom brokerovi, o Gold Star Way. Môžete si to všetko sami pozrieť, preveriť, to, čo som tu povedal v tomto dlhom videu a napísať pod video v komentároch, čo si myslíte, aká je vaša skúsenosť s touto spoločnosťou, s týmto Jirkom Mazurom, s jeho kurzami. Akože píšte, ja budem rád za diskusiu, pretože sme toto je prvé video v internete, ktoré hovorí o Jirkovi Mazurovi a nie je produkované Jirkom Mazurom. Takže buďme otvorení, rozprávajme, šírme, lajkujme, zdieľajme a subscribeujme sa. Ďakujem. Čiže keď sa vy vlastne prihlásite do nejakého jeho kurzu, tak váš e-mail začne byť bombardovaný spamom. Budete niekoľkokrát týždenne, dokonca niekoľkokrát denne dostávať e-maily, ktoré vám ešte hovoria, že ešte jeden e-mail príde a ešte prišiel posledný a máš poslednú šancu, aby si to kúpil. A ak si to nekúpiš, tak už to nikdy nebude a za týždeň dostaneš novú e-mail, že ešte ti dávame šancu. Čiže proste takýto spam, to si treba potom všetko odstrániť. No ale je to na vás, pretože ak si to už niečo kúpite, tak asi sa vám to všetko bude asi páčiť. No. Takže spam je súčasťou toho, samozrejme. V podaní Jirka Mazura. Dobre, takže ja by som to zhrnul tak. Ak sa chcete venovať tradingu a chcete sa naučiť tradovať, tak nepotrebujete Jirku Mazura alebo v podstate nikoho. Nie je jeden ideálny spôsob alebo svätý grál. Na českom trhu je viacero traderov, ktorí predávajú kurzy, webináre a nie je to len Jirka Mazur. Vy si môžete od každého niečo zobrať, od každého si niečo pozrieť a potom si nájsť svoj spôsob a svoju cestu. Nestaňte sa ale otrokmi do nekonečného kupovania kurzov. Naučte sa, ak vás to fakt baví a ste motivovaní a chcete robiť trading pre seba, dajme tomu zo začiatku ako popri svojej práci. Naučte sa, nájdete si ten edge, tú stratégiu, ktorú budete tradovať a potom sa jej venujte. A nemusíte sa učiť všetko možné. Proste keď dosiahnete to, čo funguje, tak pri tom aktíve ostaňte pri tom a prípadne si tam potom zvýšte váš kapitál a robte to zas a znovu. Každý v podstate deň tradujte a vyberajte si tie peniaze z toho bankomatu pomyselného, z tých trhov. Zoberte peniaze, ako hovorí aj Jirka Mazur, to povedal, že seber prachy a vypadni. Jo? Ale takisto povedal, že bez peniaz do hospody neles. A tým myslel práve to, že keď chcete od neho niečo, tak akože peniaze najprv položte na stôl. OK, takže toľko k Jirkovi. Určite by veľmi pomohlo každému z vás, kto vie anglicky, alebo ak by ste vedeli anglicky, tí, ktorí neviete, tak sa ešte môžete naučiť, lebo to sa dá za 2 roky zvládnuť. A keď viete po anglicky, tak vlastne na internete je všetko v angličtine. Napísané alebo preložené do angličtiny. Vy si nájdete potom čokoľvek. A ešte dneska s možnosťami, ako je AI, umelá inteligencia, či už napríklad ChatGPT, vy si môžete nájsť informácie veľmi rýchlo a veľmi kvalitné a veľmi podrobné.
A vlastne, ak vás to fakt baví a chcete robiť trading, tak tie informácie tam sú, vy ich nájdete, vy sa ich naučíte a vy sa do toho pustíte. Ja mám, ako som povedal, na tomto kanáli ešte pár videí, alebo taký celý bezplatný tradingový kurz, ktorý si môžete pozerať a učiť sa, posielať mi otázky. Ja nepredávam žiadne kurzy a možno s časom budem ponúkať nejaké služby, tak by som to nazval, alebo nejaké know-how, ale nie vo forme kurzov, to nie je moja cesta. A ja som trader, ktorý traduje sám a moje ambície sú tradovať a ponúkať vlastne napríklad signál, byť signál providerom a nechať ľudí, ktorí chcú kopírovať úspešných traderov, tak byť takým traderom a nechať ľudí ma kopírovať. Ale tam ešte nie sme v tomto momente, keď vydávam toto video. Takisto ešte sa venujem aj vytváraniu tradingových robotov veľmi aktívne. Práve v týchto posledných momentoch pracujeme na vytvorení robotov. Takže keď tieto veci budú k dispozícii, tak vy sa o tom dozviete. Podpíšte sa na kanál a tá informácia vám neujde. Všetkým želám veľmi veľa úspechov v tradingu, silnú vôľu, motiváciu, pozitivitu, aby sa vám vyhýbali podvodníci, aby ste nekupovali predražené kurzy. Takisto, viete, sú rôzne kurzy na internete, ktoré stoja $1000. Existujú stránky, ale ja ich tu nebudem propagovať, kde si tie isté kurzy môžete kúpiť za maličkú časť vlastne tej ceny pôvodnej. Čiže vás to ani veľa stať nebude, naučíte sa veci a za málo peňazí. Takže ešte raz veľa šťastia, ďakujem, že ste vydržali až do konca, že ste to pozreli, pošerujte s kamarátmi, otázky píšte dole, dajte mi like, to budem veľmi rád a prípadne sa môžete aj subscribenúť. Všetko dobré všetkým prajem. Čaute.